Opäť vás vítam pri sledovaní minútiek s Melinou. Dnes si pripravíme veľkonočnú vec, bude to veľkonočná hrudka. Syr pripravený z vajec, mlieka a nejakých iných surovín, o ktorých si vlastne teraz povieme. Takže hlavnou prísadou budú samozrejme vajcia a mlieko. A na spestrenie farieb nám poslúži mrkva, špenát, na dochutenie soľ, cukor a muškátový orech. Aby som nezabudol, jednou z hlavných prísad bude aj syr Emdamer od Meliny. Môžeme začať. Takže ideme na mrkvu. Tu si nakrájame na menšie kocky. Uvaríme si ju osobitne. Uvarená mrkva nám už v hotovej hrudke bude po prerezaní vytvárať krásne kontrastné body. A kým sa nám mrkva varí, pripravíme si ostatné ingrediencie. Veľkonočná hrúdka je typickým jedlom na východnom Slovensku počas Veľkej noci. Vajíčka sa vlastne na Veľkú noc využívajú hojne kvôli tomu, že vajíčka sú symbolom nového života. Vajíčka si trošku rošľáme, rozbijeme si hlavne žltky. K vajíčkám pridáme mlieko. Celý liter. A môžeme si nasekať špenát. Ten budeme k zmesi pridávať až na konci, aby špenát príliš nestratil farbu. A ideme si nastrúhať náš sír Emdamer. Je to sír švajčiarskeho typu, ktorý má obsah tuku v sušine 45%. Bude sa k tomuto receptu veľmi dobre hodiť. Najprv si odkrojím časť. A tu si nastrúham na strúhadle na hrubo. A sír budeme takisto pridávať až na konci so špenátom. A ideme skontrolovať mrkvu. Skvelé. Mrkva je už mäkká. Môžeme ju povyberať a pridať k našej zmesi vajec a mlieka. Celú zmes miešame, až kým nezhusne. A vtedy pridáme špenát, syr a môžeme predsediť cez gázu, alebo plienku, alebo kľudne aj utierku. A popri miešaní si samozrejme celú zmes dochutíme cukrom, soľou, keďže chceme, aby hrudka bola slaná. A štípkou muškátového orechu. A nesmieme zabudnúť miešať. Výborne. Celá zmes nám krásne zhusla. Môžeme vypnúť šporák
a pridáme špenát. Postupne ho zapracujeme. Špenát sa teplom, ktorá ešte stále tá zmes udržiava, sparí, ale zároveň si ešte stále bude držať farbu, lebo sa neprevarí. A zároveň zamiešame M-damer. A už nám len ostáva celú zmes scediť cez plienku a sito. A máme tu pripravenú nádobu. Miska, sito a biela plienka. Celú zmes vyklopíme. A takto pripravenú zmes jemne posláčame a zbavíme prebytočnej tekutiny. Opatrne, keďže je celá zmes ešte veľmi horúca. A takto scedenú zmes môžeme vytvarovať podľa akejkoľvek nádoby, napríklad aj tohto sitka, alebo môžeme zviazať na konci špagátom a nechať visieť. Ja mám radšej, keď má hrudka tvár polgule, jednoduše sa aj potom reže. A takto pripravené necháme vychladnúť cez noc, vyberieme z plienky a môžeme vložiť do chladničky alebo rovno krájať a konzumovať. A takto nejak má vyzerať hrudka po stuhnutí. Môžeme si ju narezať a uvidíme, ako vyzerá vnútri. Takto je krása. A vidíme všetky farby. Aj mrkva, aj špenát. Takto pripravená hrudka je na Veľkú noc súčasťou ranných hodov. Teda aspoň u nás v rodine. Verím, že aj u vás. A samozrejme nezabudneme ochutnať. Takže hrudka sa nám podarila, je vynikajúca. Ja vám k nej prajem dobrú chuť a sledujte aj naďalej minútky s Melinou na www.melina.sk.